Medzinárodné preteky Liptovské slalomy tradične otvárajú medzinárodný kalendár podujatí a súťaží vodných slalomárov. Na ich jubilejnom 25. ročníku, ktorý sa konal v dňoch 18. a 19. apríla, zaznamenali organizátori najvyššiu účasť. 338 pretekárov z Európy, Ázie a Oceánie. Absolvovať čistú jazdu si vyžadovalo maximálne sústredenie. V sobotu postavil trať 21 bránok tréner Peter Mráz. Tieto súčasnosti absolvujeme na rozjazdenie pretekárov pred vrcholnými pretekmi, lebo zanedlho máme nominačné preteky svoje začiatkom mája. Na štarte sa predstavil aj štvornásobný olympijský medailista a 6-násobný majster sveta Michal Martikán. Sa snažím ísť čo najlepšie, ale rozhodne nie som ešte pripravený tak, aby som mohol ísť tie preteky tak, aby som bol úplne spokojný. Celkovo skončil Michal Martikán na 3. mieste. Druhú priečku dosiahli v kategórii C2 muži Kučera s Bátikom, pred svojimi oddielovými kolegami zdukli Liptovský Mikuláš, Kubáňom a Olejníkom. Ako ste spokojní so svojím výsledkom? Ešte neviem ani presne, ako to dopadlo, ale usudzujú zo svojej jazdy je ešte čo zlepšovať. Predsa len išli sme do týchto pretekov z plného tréningu. Dvojnásobná olympijská šampiónka Elena Kaliská finišovala v sobotu 8. a v nedeľu zajazdila druhý najlepší čas. Celkovej to na stupeň víťazov ale nestačilo. Vy sama tu nie ste len v pozícii pretekárky, ale aj trénerky. Aké rady ste dávali svojmu zverencovi? No tak samozrejme prvom rade, aby tu trať prešiel čo najlepšie, bez nejakých veľkých chýb, no a aby on mal z tej jazdy dobrý pocit. Nielen slovenská špička si tak v úvode sezóny zmerala v rámci prípravy sily bez výsledkového tlaku. Z areálu vodného slalomu Ondreja Cibáka pre televíziu Liptov Petra Ilanovská.